28. mája usporiadal basketbalový oddiel MŠK BO Holíč už 5. ročník medzinárodného basketbalového turnaja. Podujatie, ktoré organizátori poprvý raz nazvali Memoriál Pavla Holého a Hanky Purgátovej, bolo symbolickou spomienkou a uctením si pamiatky týchto dvoch predčasne zosnulých kamarátov, vyznávačov basketbalu. Aj tohtoročný turnaj prišli podporiť predstavitelia mesta. Po príhovore primátor so svojím zástupcom úvodným hadzovaním otvorili súťažné dopoludnie. 6 zúčastnených tímov hralo systémom každý s každým. Domáce prostredie palubovky športovej haly na Kolárovej ulici viditeľne prospelo hráčom holického A mužstva. Vo všetkých troch zápasoch bodovali naplno. Porazili spojený tím Skalice a Senice 55-32, B mužstvo Holíča 59-31 a zdolali aj minuloročného víťaza tohto memoriálu celok BO Sokol Hodonín v pomere 55-43. A mužstvo Holíča sa stalo celkovým víťazom. Skalica so Senicou obsadila druhé miesto, tretí skončil Hodonín, na štvrtej priečke sa umiestnilo holícke B mužstvo. Organizátori na záver vyjadrili potešenie z toho, že turnaj sa odohral v duchu fair play a poďakovali účastníkom, ktorí si týmto športovým podujatím uctili pamiatku ich nežijúcich priateľov Pala Holého a Hanky Purgátovej.